Hlavne opatrne. Nechceme, aby dostal infekciu. Pán profesor, naozaj chcete ukončiť anestézu? Ja nie. Ale máme sa o to pokúsiť. Tak preberiete ho? Iba, že by ste si to rozmysleli. Pomôžete mi? Nie, sestra musí ostať sterilná. Vytiahneme, keď sa uistíme, že sú všetky vitálne funkcie v poriadku. Odstúpte. Pacient bude mať zrejme po intubácii poškodené hlasivky. Nebudete ho počuť. Musíte ísť bližšie. Teraz. Sa modlite, aby sa tu čoskoro ukázal ten váš poručík. Inak si rovno môžete medzi sebou všetci vybrať, kto bude ďalší.